Ja ako občianka a ako poslankyňa si viac neprajem, aby sa na tejto pôde predkladali zákony, kde sú skryté záujmy lobistov, lobistických skupín, nadnárodných spoločností, finančných skupín. Pán premiér, počkáme, kým... Ktorí ste nepustili na balkón, toto vám posielajú. Ste vy vôbec ľudia? Ste vy ľudia? Ešte koľko dôkazov potrebujete, ktoré vás usvedčia v tom, že nehráte na bránky verejného záujmu? Ešte čo pre toto musíme urobiť? Poslankyňa, nech sa páči. Piati občania idú s vami. Nejdu s vami. Idú. Čo to, jak si to vy dovolujete? Nemôžeme prekročiť Ako to kapacitu. dovolujete? Pusti týchto občanov dovnútra. Prosím vás pekne, povedzte mi, dajte mi recept, ako sa mám s týmto zmieriť. Čo mám ja v tejto situácii, pokiaľ sa táto vláda nad tým nezamyslí a nepríde do parlamentu s riešením, budem ďalej ako občianka a ako poslankyňa podporovať už včera spustenú občiansku petičnú akciu, kde sa budeme snažiť nazberať maximálny počet hlasov občanov za odvolanie premiéra a za odvolanie tejto vlastizradnej vlády. Ďakujem. Ja chápem a rozumiem vašemu znepokojeniu a stojím pri vás. Cítim s vami. Pretože vaša nespokojnosť je oprávnená.